Opäť raz by som chcel oznámiť verejnosti, že spolupráca so stranou Mariana Kotlebu pre SAS neprichádza do úvahy. Tomu je tak od prvého dňa, odkedy sa Marian Kotleba z jeho strany dostal do parlamentu. Nikdy sme o tom nevyslovili najmenšie pochybnosti. Bohužiaľ, pravidelne sa stretávam s týmito otázkami a preto považujem za dôležité povedať, že spolupráca s pánom Kotlebom neprichádza do úvahy, a to z konkrétnych týchto troch dôvodov. Poprvé, Marian Kotleba je za vystúpenie z Európskej únie a za vystúpenie z NATO. NATO vnímame ako garanta bezpečnosti Slovenska, vonkajšej bezpečnosti, a sme nielen za to, aby sme boli členmi NATO, ale aby sme si aj plnili naše záväzky. No a čo sa týka Európskej únie, tak ja patrím k silným kritikom. Prednedávno sme navrhli reformu Európskej únie. Európsku úniu treba kritizovať, treba tlačiť na reformy, pokiaľ to má byť v budúcnosti úspešný projekt, ale považujeme za chybu, keby Slovensko z Európskej únie vystúpilo. Naopak, členstvo Európskej únie pre Slovensko kľúčovým záujmom. Druhý dôvod, prečo nebudeme spolupracovať so stranou Mariana Kotlebu, sú jeho ekonomické predstavy. Na jednej strane chce znižiť dôchodkový vek, čo je síce pekné, ľúbivé, len by to stálo stovky miliónov eur. Tam chce zvýšiť, tam chce pridať, tam chce stavať byty, tam chce investovať do vzdušnej obrany, či protivzdušnej, nie, vzdušnej a tak ďalej. Zároveň chce znižiť rovnú daň na 15% a zároveň chce mať vyrovnaný rozpočet. Toto je ako keby, že poviem 2 a 2 je 17. No ťažko sa potom s takouto stranou hľadajú rozumné, funkčné ekonomické riešenia. No a ten tretí dôvod je, že Marian Kotleba, respektíve strana, ľudová strana naše Slovensko, je fašistická. Na kandidátke tejto strany bol napríklad s číslom 88 pán Magát, ktorý plnou vážnosťou tvrdí, že Hitler nezačal vojnu. Alebo poslanec za ľudovú stranu naše Slovensko je pán Mazurek, ktorý tvrdí, že 6 miliónov mŕtvych Židov je rozprávka. No, toto je pre nás jednoducho no-go.